most következzék az Vás srdečne vítam na 6. ročníku športovej olympiády, ktorú naša škola organizuje pre žiakov základných škôl Medzibodrožia. Veľmi si vážim a obdivujem jednak prácu organizátorov, prácu pána riaditeľa Beňa, ale hlavne obdivujem aj základné školstvo z tejto spádovej oblasti, ktoré každoročne motivuje svojich žiakov a študentov, aby telesná výchova, súťaživosť športová sa stala ich vlastnosťou a verím tomu, že títo mladí ľudia po skončení základnej školy budú naďalej športovať. Tento rok sme privítali až 11 základných škôl z Medzibodrožia a ja som veľmi rád, že z roka na rok nám pribúdajú tieto školy. Z tých 13 už sa zúčastnilo tohto roku ako 11 škôl a to je pre nás úspech, že motivujeme tých žiakov, tá organizácia pretekov a samotný obsah celého toho od celej tej olympiády je zameraný na to, aby sme získali čoraz viac žiakov na pohyb a na športovanie. Snažili sme sa aj tohto roku vyplniť záujem žiakov, a to tým, že sme sa opierali o tie tradičné športové disciplíny, ktorými je futbal, volejbal a atletika. Je to veľmi dobrá myšlienka a my, možno povedať, tu do Černej nad Tisou už ako olympijský klub, sám som sa ako ohlásil, aby sme mohli sa zúčastňovať tu, pretože tu je strašne veľa mladých ľudí, úprimných športovcov, teda ešte nepokazených športovcov. Sú to deti, ktoré skutočne súťažia medzi fair play. Proste jedným slovom, my takéto akcie, takéto olympiády športov podporujeme. Ako olympijský klub samozrejme sa zúčastňujeme už, myslím, že 4. ročníku. Tu máte fantastického, alebo je tu fantastický pán riaditeľ, ktorý dáva všetko, by som povedal, pre šport. Kontaktuje sa s nami, to znamená, že tá spolupráca je skutočne na patričnej úrovni a tešíme sa. V Banskej Štiavnici a v Liptovskom Hrádku sa tieto živé šachy každoročne prezentujú a je tam klub a podnecujú alebo motivujú mladých žiakov a študentov k tomu, aby hráli tie šachy. S pánom riaditeľom sme hodili reč a on vďaka jemu vlastne sa vyskytol priestor na to, aby sme hneď na začiatku urobili takýto boom v Chlmci. Najprv sme to vyskúšali v meste na Deň detí, kde prakticky sme prvýkrát v Kráľovskom Chlmci vystúpili so študentmi našej strednej odbornej školy. A tu na tejto olympiáde vlastne to je už repríza. Študenti majú z toho srandu, ako ste videli. Nie je to ešte také zažité, myslím si, že tu na šachy nemajú zatiaľ taký priestor, ako by mohli mať, pretože šachy sú jedna skvelá hra. Ja, még egyszer. Ne! Esem! Második vonalig! Második vonalig! Gyere, sokkal jobban! Sokkal jobban! Gyere! vyhodnotenie behu na 50 metrov. Súťažila som v silovom viacboji, ktorý spočíva z niekoľkých disciplín, ako napríklad beh na 800 metrov, na 60 metrov, skok do diaľky, vrch guľov a tiež aj špohnalanie. Biel! Prvé miesto Biel! Skákali sme aj do diaľky, dosiahli sme dobré výsledky, aj vrch guľov, ktorý nám dosiahol žltý tót, nám spolužiak 9 metrov. Čo by som tu zmenil, to je to malé ihrisko a zmenil som na väčšie. A čoraz viac hráčov nech tu príde aj ďalší rok. Dnes
sme asi ako prví z Vybijanej. Proti veľkým trakom bolo to náročné, lebo už sme nevládali, lebo 2 zápasy sme hrali za sebou, ale snažili sme sa a spravili sme to. 4. rok som tu na tejto olympiáde, páči sa mi tu a tento rok som bola na súťaži z Vybijanej aj z volejbalu. A minulý rok som tiež bola na beh a veľmi sa mi tu páči a také príjemné prostredie tu je.